Tento vulgarizmus obsahuje program a preto môže ohroziť fyzický a psychický vývoj maloletých. Odporúčame osobám mladším ako 40 rokov, aby ho sledovali len v prítomnosti rodičov. Príjemný dobrý večer, toto je SOS. Poviem vám, vôbec nie je cítiť, že by sa na Slovensku mali konať voľby. Nikto sa neháda, nikto nechce mať za každú cenu pravdu, nikto nikoho z ničoho neobviňuje. Dokonca prezidenta nebolo posledné 2 týždne vidieť na obrazovke. A ceny benzínu a nafty sa konečne ustálili na 42 korunách. Jaj, celkovo je to pohoda. V dnešnom SOS ešte uvidíte Farkašovcov na návšteve v Amerike. Tak neodchádzajte. Vážení televízni diváci, už nemôžeme hovoriť o tom, že kto čo prehnal, lebo sa blížia voľby. A tak... Nevadí, hej, nevadí, chlapci, ideme! Nie som si istý, že či idete a či nevadí. Aha, predstav si, 37 minúta. Útočíme, áno? Útočíme normálne. Vchádzame do trečiny. Ale pozor, to nie je lát normálny, že lát. Tam ideš a normálne a stále ideš. Aj keď zapršíš, furt ideš. A teraz sa blížiš. A teraz tam stojí pravej chvíli pri ľavej žrčke lodostrom. Je tam, nie? A zrazu spadol. A čo vidím? Stojí tam a spadol a nemôžeme skorovať. No dobre, no čak, ale podstatné je to, že ste neskorovali. No lebo tam bol ten lodostrom, no. Rozumieš, on tam ležal. No dobre, v poriadku, no, ale čo som tam bol ja, akože tak vy ste neskorovali, nie? Aha, ďalší chytrý na suchu, čo? No. Jasné, po vojne je každý kardinál. Generál. Vojak Mandacka hlási, že počas mojej služby sa nič prevratne nestalo. Akurát došli baráni. Hovorí sa, že po vojne je každý generál. No áno, áno, však som povedal, že generál. Nie, vy ste povedali kardinál. Povedal som, že po vojne je každý generál. Nie, vy ste povedali, že po vojne je každý kardinál. Generál. Nie, kardinál. Generál. Kardinál. Generál. Kardinál. Generál. Kardinál. Generál. Kardinál. Tá. Vidíte? Vidíte? Teraz ste to potvrdili, že ste povedali, že kardinál predtým aj. No a češi, one, češi, one, ne? No ale podstate je, že ste neskorovali aj tak. Aha, lebo tam bol ten lodostrom. Ja, utočíme, rozumieš? Jasné. Bežíme, vchádzame do tretiny a lodostrom tam ležíme. Jasné. Strich. Kardinál. Dobrý deň, chceli by sme 2 jednopostelové izby. Máme len 1 dvojpostelovú. Tak si zoberme tú 1 dvojpostelovú, nie? No nie, tak si zoberme 2 dvojpostelové. Nie, že 1 dvojpostelovú. Dnes, keď majú len dvojpostelové, tak si zoberme 2 dvojpostelové. Nie, keď majú 2 dvojpostelovú. Máme len 1 dvojpostelovú. Ďakujem. Tak, dobrú noc, Ondra. Dobrú noc, Feri, dobrú. Ondro. Hm? Spíš? Mm-mm. A čo robíš, Ondro? Masturbuješ? Mhm, áno, Feri, masturbujem, no, masturbujem, no. A čo, Ondro, nemôžeš skončiť? Nemôžem, Feri, veru, nemôžem, nie. Tak si masturbuj svojho! Boris Zala si kúpil Fungl nové slnečné okuliare. Šťastie mu však nepriniesli. Boris, zamysli sa, musíš reprezentovať, musíš mať imidž, daj si tie okuliare. Servus, starý, ahoj, konečne.
37 minúta. Sedím a neverím. Rozumieš, neverím. Lodonstrom v pravej chvíli pri ľavej žrke. Vchádzame do tretiny. Rozumieš, a on sa nás zbotne a spadne a leží tam, nie? A jak tam leží, tak mu hovorím, že choď na to, máš na to, choď, daj ho tam. A ona tam je taká leží, nie, pripravená, kúka na neho, taká blondína, nádherná blondína s veľkými kozami, rozumieš, a hovorím, že daj ho tam, máš na to. A on že ne. Že hovorím, čak, čo si ty, prečo? Že, no, však, okay, ale na... moment, ale o čom my teraz hovoríme? No však o sexe, nie? No, áno, lebo predtým sme hovorili o hokej. Aha. No však 37 minúta, nie? Aha. Sedím a neverím vlastným očiam, rozumieš? Utočíme Lodonstrom v pravej chvíli pri pravej žrčke, rozumieš, teraz tam spadne a leží tam. A hovorím, však tam leží, ne? Však krásna blondina s veľkými krásnymi kozami. Hovorím, však chod tam a daj ho tam, máš na to, moment, daj ho stop, tam. Je, a on moment, stop, sa, zase sme nejako prešli k tomu sexu. No, a o čom sa bavíme? No však OK. A nebudeme sa radšej baviť o sexe? No dobré. Ha? No. 37 minúta, nie? A útočíme, nie? Útočíme a ona tam leží s tými veľkými kozami, taká blondína. A hovorím však, daj ho tam! Jasne, strih. Pochválen, Ruženka, pochválen. Na veky, Klárika, na veky. Ako, Ruženka, ako? Mako, jako, pako, nuda. Presne, nuda moja. Vieš, čo som ti minule rozmýšľala? Neviem, Klárika, neviem. Vieš, ako sme sa bavili? Viem, Klárika, viem. Tak mala si pravdu. Ten turbodízelový motor má oveľa vyšší krútiací moment ako klasický dízelový. A to som ti nehovorila o 4x4, four-wheel drive. Na tom to ma nechytíš, moja, to mám zmáknuté. To má ten trifúzny diferenciál. Vieš, čo mi hovorila stará Blašková? Čo moja? Vieš, kto minulý týždeň zomrel? Kto moja? Nikto. Nuda. A už si posadili? Dávno, moja. A posekali? Posekali, moja. A čo to bude, keď to došiješ? Rogalo? Nie, rogalo. Benci! Pán Slota chce začať robiť čo to s oceľou. Peter Bully sa ho spýtal, že čo konkrétne a ako. Bully, ideš. Čo, Bully? Janko, tak ty chceš kaliť oceľ. Prečo? Veľmi nekalá vec. Tá oceľ, hej... A čím? No tak to povestné moje 200-kilové kladivo je asi malo važiace kladivo. Asi, hej. Trebalo asi použiť to dvojtonové. Asi. Ale kto udvihne dvojtonové kladivo? Aj tí, ktorí sú viacej sympatickí, aj tí, ktorí sú menej sympatickejší. Koho máš na mysli? Mám... na mysli opitého Duraja. To on bude robiť akože sám? A kosovskí Albánci, ktorí sa množili ako myši. A ty čo budeš akože robiť? My viacej teda pracujeme inými orgánmi, nie bociami. Akože... No. Už rozumiem. A pre koho bude tá oceľ? Pre národ. Pre národ a pre... Národ, isté. Je to skutočne také úsmevné. No ale že to hovoríš práve ty. Maj sa.
emancipácia v dnešných časoch veru prudký náraz zaznamenává. No dobré pre vlas je to, či zlé to veští. Byť tak umný a poznať konektivity. Zdravím vás, Růženka. Pani Zuboňová. Ako sa máte? No fajn, fajn. A vy? Ale to nestojí za reč. Predstavte si, ten môj muž, chudáčik, je v špitáli. Ale čo? Seklo ho. Nie, a prečo? Skákal z druhého poschodia. Jašo? Ako to? Uhýbal sa žehličke. Predstavte si, nechcel mi jesť zemiakovú kašu. No a potom som po ňom šmarila aj televízor, aj rádio, telefón a tak. Však to poznáte, muži. A čo ten váš? No, ale nestojí to za reč. Pustila som ho k vode. A budem to robiť častejšie. To venčenie mu oči vidie prospieva. No poď, Karol, poď sa pozdraviť pani Zuboňovej, poď. No, poď môj, poď. Boskávam. No, my ideme domov, pečí sa mi kúra v trúbe. Dovidenia, poď, dovidenia. Karol, poď, poď. No poď, môj, poď, poď, poď. Toto bol silný príbeh. No a to no? Som ti ešte nehovoril o Klaudii. O Klaudii? Taká nádherná, ryšavá babenka, rozumieš, s trojkami prsami. Nádhera. A toto bolo s tou Klaudiou tiež v Amerike? No, v Amerike. Aha. A čo sa teda ako porozprávate? No, tak boli sme na izbe, ne? Aha. Akože hotelová izba a ona tam stojí, že celá náha, nádherná, ne? Krásne. A zrazu, že krošček. A v pravej chvíli pri ľavej žrtke lodom strom. A hovorím, že ty tu čo robíš? A si myslíš, že striedaš, ne? A že teraz alebo nikdy. A tak poďme na to, ne? Takže dáme ho tam, dáme. Ne, moment, ale o čom teraz hovorím? My sme sa bavili o sexe. Hej. No. A o kom som hovoril? O Klaudii. Jaj, tá nádherná blondína s trojkami prsami. Ne, vy sa hovorili Ríšová. Ne, blondina. Ne, Ríšová. Blondina. Ríšová ste. Blondina. Ríšová. Blondina som hovoril, blondina. Blondina. Ríšová. Aha, vidíte, aha. Ste povedali teraz vy, Ríšová. Hej. Hej. Aha. Som ťa skúšal. Kardinál. Príjemné predpoludne bez ľadu a skladu. Toto je 14780. vydanie relácie Odpovede z obrazovky, teda obrazovky STV, aby sme si boli na jasnom. Bol som už všelikde. Vy ste dôležití. Vy, diváci. Nikto iný, len vy. Vy ste dôležití. Ja som váš. Vy ste dôležití. Vy, diváci. Vy ste dôležití. Vy, diváci. Vy ste dôležití. Vy, diváci. Vy ste dôležití. Vy ste... Ale ja vás mám skutočne chát. Píšete mi sem... Pardon. Píšete mi sem všelijaké dopisy, poskej, no hlavne bezduché hovadiny. A máte aj mnoho otázok. Že kam smerujeme, či sme na ráz cestí, či sledujeme turistické značky a máme čaj s rumom. Prvá nám píše pani Helena z Roztočného. Zaujímajú, čo dáme, čo bude v budúcom roku na jednotku. No, nič, pani Helena. Nič nebude na jednotku. Všetko po starom. Plat na houby, manžel ožran, deti vám prepadnú. Nič nebude na jednotku. Všetko bude na prd. Dosť bolo však optimizmu. Toto sú výsledky našej práce. Mám ten graf. Toto je graf STV. 400, 500, 7, 1000, 800, 250 tisíc, 700, 800, 500, 200, 500, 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
Ale my to nerobíme pre seba. Nie, nie, nerobíme to pre seba. Vy ste dôležitý, vy. Vy ste dôležitý, vy diváci. Vy, nikto iný, len vy. Vy, vy ste dôležitý. Vy, vy, vy diváci. Vy ste... Pardon. Prejdime k diváckým otázkam. Takže... Kedy bude pokračovanie Superstar? Keby si kúkala televízor, tak by si vedela, že už ide. Aký veľký je pozemok STV? 700 250 árov a nejaké drobné. Ďalej, kto hral hlavnú postavu v americkom filme Terminátor? No predsa Arnold Schwarzenegger. Pán Michal z Dudinec, kedy zajtra vyjde slnko? O 5.17. Pani Kúsková z Vyhní, je skutočne možné, že tenzia odmocniny kvádra sa rovná jej polodĺžke? Je, pani Kúsková? Je. Ale len keď sa nemení jeho skupenstvo. Ďalej, divák Fero. Ako je možné, že tento rok nám tak pršalo? Zaujímavá otázka. No, pán Fero, keby ste poznali klimatické podnebie východného pobrežia, nekládli by ste mi takúto triviálnu otázku. Ďalej, kto spôsobil v Amerike Watergate? Prezident Richard Nixon. A posledná otázka. Ako sa máte, pán riaditeľ? Tak to neviem. Ja sa nemám. Ja len som. Že ma zaskočili. Je mi to ľúto, pretože vy ste dôležití. Vy, diváci. Nikto iný, len vy. Vy, diváci ste dôležití. Vy ste dôležití. Vy, diváci. Vy. Pardon. Nie na všetko poznám odpoveď. Nie na všetko. Je tam malé promile. Toto bolo 14 780 vydanie relácie Odpovede z obrazovky. A hlavne, majte sa v pohode a nech sa vám nič nestane. Pani Totovú už natoľko nudí práca ako poslankyne, že začala učiť redaktorky týždenníkov, ako majú správne osloviť politikov. Nevadí, Pačovajte, moja zlatá, vydbajte na kultúru prejavu. Keď kladiem otázku, tak sa nepýtam, ako sa máte, ale ako sa máte. Cítite ten otáznik, ako sa máte? Perfektne. Ako sa vy vlastne voláte? A to som ti nehovoril o Kláre. Úžasné. Fotografka. Z Calgary. Aha. Rozumieš, normálne, že Calgary, ona tam fotila. Teraz ja som tam prišiel. A hovorím, však má výfot, ne? A ja, ona, že dobre. A teraz, rozumieš? Že, ja som sa pýtal, že ako sa ako vy voláte? A Miriam? Miriam? Holandská. Všetko bolo holandské. Počuj, ona prišla, že on to, a ja, že no to. A počuj, holandské to bolo. A Miriam bola úžasná. Ale ja som vás pýtal, že ako sa vy voláte? A Hanka? Hanka, som ti nehovoril o Hanke? Nie, ja sa pýtam, ako sa vy voláte. Ako sa vy voláte. Vy, meno. Ja som prepáčte, som ho nerozumel. Lacike, počúvaj, toto je ten americký sen. Tu? Nie, to je americký sen, ne? Čo, bol napínavý? Čo? Čo, čo, ten sen, ne?
Ale nejlepší, že nie, že on je, že snímalo to. Není jako tady, že jsem byl koncentrovaný, že jsem spal, že něco jako... Nesnívalo se ti? Ne, ale to je jako čisto metaforicky myslím. To já povím rovno, že to myslím metaforicky. No. Pucu, ale buď ty na mě chvíľu, ale ještě velice, že úprimný. Na čo jsme sa my dvaja sem 12 hodín drbali do Amerika? Ty počúvaj, Lecike, pamätáš, čo povedal Ali Capone, keď on odchádzal do Amerika? Strico Alino? No. Strico, jaj, tak to ja vím celkom presne, Puco, tak to ja si nespomínam ani ťuk. No, že keď on že ne, chlapci, nebuďte tu na Slovensku sa nedá robiť nič. Takže príďte do Ameriky, lebo tam sa veľa dá podnikať s alkoholom, lebo tam je promiskuita. Však toto hovoril strico Alinu Capone, ne? Jo, Lacike, že jak tebe dopína oné na zdúšiku Chicago? Vím, no. Počuj, Puco, ale však to my by sme mali vedieť, že kde Alino býva, strico, ne, Capone? No. Na ty víš, kde býva? No ne. Jak to zistím? Že se spýtam, ne? Počuj, a nezasuneme radšej Černošku. Ale Lacike, nebuď romantický, prišli sme kvôli biznisu. Ej, sa dobre, no. Hej, ty chlapec, poď sem! Poď sem, no! A prosím vás, už ma nenaťahujte, povedzte mi, kto ste. Aha, po vojne je každý kardinál. No nezahovárajte, povedzte mi svoje meno, však kto ste. Dobre, no? Poviem. No? No, ja sa volám Miro Šatan a vôbec som nebol v našej reprezentácii. Vy nie ste Miro Šatan. Ja som Miro Šatan. Ale kde, že vy nie ste Miro Šatan? Ja som Miro Šatan. Ale však vôbec sa na ňo nepodobáte. Ja som Miro Šatan, aha. Ale ja som Šatan. Ale však ja ho osobne poznám. Som Miro Šatan. Ale nebláznite, však ja ho poznám osobne. Čo hovoríte, že si... Ja som. Ale však ja viem, že nie ste. Som. A nie ste. Som. Nie ste. Som. Nie ste. Som. Nie ste. Som. Nie ste. Nie ste. Povedali ste, nie ste. Tak dobré, nie som. Nemáš aspoň 20 na polievku? Nevadí, nevadí, chlapci, ideme na to! 37 minúta, Lordovstvo prichádza, nie, ja som ten tretí! Odchádza, odchádza, to nie je hlad, to je voda, prosím, škoríš, prvíš, hej, ještě tam, daj ho tam, daj ho tam, daj ho tam! A? Vidíte? Vidíte, zase ste povedali, že je kardinál. Vidíte? No, čo ja som povedal, že ono, že? Tam to máte také... Nie, povedal som generál. Nie, vy ste povedali generál. No, kardinál. Počkej si urob tom jasné, áno? Blížim sa na tú našu obranu! A ideme ešte raz. Však daj ho tam! Jasné, strich. A on, že ne? No a vy ste začali o tom o hokeji rozprávať. O čom som hovoril? Viem, čo mám povedať. Ja viem, že si to tak dobré hráš. No, o čom som hovoril? Ja vidím túto schizofrénie v očach. Áno. Karol, pozri, Karol. To je dobré. Ježiš, dobrý deň, pani Ruženka. Jak to vyzerá? Dobre, pekne. To máte fakt ťažké počúvať. Jak to robíte? Je to tam. Jak tam je on? Poskávam. Milé. No, my ideme domov. Pečie sa mi v rúre trúba. Zdravím vás, Ruženka.
Co stratila gombi? No, tu je. No, čo? Ako sa máte? Ale, stará ludra. Jak sa kukla po tej svojej psíkanici, že... Dobrý deň, potrebovali by sme dve izby. To začína. Dobrý deň, potrebovali by sme dve izby. On sa na mňa smial. Ja? Oni sa smiali oči. Ja, kde? Oči sa ti smiali? Ale ja? Ja som iný, že prečo sa rozhral dávať? No, ale ty si nechci smiali. Ja som dal dekoru. Ja sa nesmiem zásadne, SOS.